ľudovej hudby, učiteľ hry na husle, viol, kontrabas, upravovateľ ľudových piesní, tvorca hudobných úprav pre ľudovú hudbu a komorné orchestre. Týmto všetkým bol pre nás účinkujúcich v nasledujúcom programe. V roku 2013 si pripomíname jeho nedožité 70. narodeniny. Pod vedením Ľubomíry Tumovej, staršej dcéry Dušana Tumu, sme pripravili pre vás pásmo poézie a hudby. Autormi básni sú Ján Smrek, Milan Tuma, brat Dušana Tumu, a Slavomíra Simonidesová, mladšia dcéra Dušana Tumu. Vypočujete si najkrajšie menuety z Uhrovca, ktoré Dušan Tuma upravil pre malý komorný orchester, a dielo Leonarda Vajduláka Pocta Ujovi Vidiečanovi. Nie len my, muzikanti, hrajúci v dnešnom programe, ale aj mnohí ďalší žiaci Dušana Tumu sme mali možnosť prostredníctvom skladieb, ktoré o malú chvíľu zaznijú, zažiť úžasnú skúsenosť s hrou v komornom orchestri. Želáme vám príjemný umelecký zážitok. Ján Smrek, sonáta. Samota, to je pekné. Osamelosť je strašná. V samote hľadím v seba. V samote nie som prázdna. Len osamelosť mučí, bo vtedy prázdna som. Túžba mi suchom hučí za dákým obrazom. Za dákou predstavou len túžim a neviem spať. V krb hádžem tucet polien a nemôžem sa zhriať. Ja nechcem chladnú krásu, len prosté teplo chcem. Chcem vibráciu hlasu a vášne diadém. Vášeň je čistý vrchol, pretínajúci mrak. Dážď vášne na mňa sprchol a už mi blčí slák. Už moje husle znejú, už znieje sonáta. Hoc sa mi slzy lejú, cítim sa bohatá. Thank you.
Pánovi učiteľovi z lásky. Živá voda vašej hudby, oblaž nás, pozdvihni z prachu, zo špiny dvíhaj, upokoj zlomené predsavzatia. Bez vás cítime sa ako stratení. Od prvého okamžiku ako povodeň zasiahol nás podmaňujúci príval vašej láskavosti. Z očí zotrel závoj hmly, vyslobodil nás. Nech len prší, rinie sa prúd hudby, nech vytriskne zo srdca a zavlaží nás istotou nádeje, že pri každom prekročení prahu nášho kostolíka ste tu, že zostanete stále hlboko v nás. Dúha sa rozprestrela v hlahole zvonu, vychádza z nej pieseň, ako ráno nad horami.